deň všetkým, pozdravujem vás. Pozdravujem vás všetkých, ahoj a pozývam vás sem túto bližšie k pódiu, poďte, nenechajte si ujsť túto našu spoločnú chvíľku. Tento unikát by som chcela venovať pani riaditeľke. Poprosím obrovský potlesk pre úžasnú pani riaditeľku a ďakujem za pozvanie, že tu môžem s vami dnes stráviť tento krásny čas. Unikát pre Trnovec nad Váhom. Pre vás. Pomaly padá dážď a zaniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa uniká. Stačí len zachovať svoju tvár. Trnovec nad Váhom, pre vás unikát. No a teraz po tomto unikáte idem na túto unikátnu korčuliarskú dráhu. Takže obúvam na seba korčule, už sa nebudem ani prezliekať do športového, zostávam tak, ako som a poďme sa spolu prebehnúť, poďme tú dráhu spoločne pokrstiť. Tešíte sa? Idem, som vaša. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá nahrať. Takže vás všetkých pozývame na preteky. A pána Káda, pozývame vás všetkých, rýchlo sem poďte. Slávnostnom otvorení nového, unikátneho športového areálu základnej školy s materskou školou v Trnovci nad Váhom. A vám, milí žiaci, chcem odkázať jedno. Tento areál je váš. Dráhy, ihriska, trampolíny, to všetko sme budovali pre vás, aby ste tu rástli, športovali a plnili si svoje sny. Chráňte si ho, nezničte si ho. Je mi obrovskou cťou tu dnes pred vami stáť. Obrovskou cťou vidieť ten záujem o dnešný deň a obrovskou cťou môcť odozdať dnes toto športovisko obyvateľom našej obce, verejnosti, ako aj profesionálnym športovcom. Každé ráno sa budím a mám chuť žiť. Je mi jedno, že mal som len zlé sny. Život dáva mi šancu žiť ďalšie dni. Ďalší krok s tmy a snad nezablúdim. Sú to pády, čo dávajú mi chuť vstať. Sú to výhry, po ktorých sa mám chuť smiať.
Život dávaj bereno, kým som tu. Ja mám chuť žiť a zahrať si každú hru. Trnovec, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme samozrejme. Je nám veľkou cťou, že môžeme byť v takto výnimočný deň pre vás tu. My sami športujeme, takže o to a máme deti, tak o to radšej sme, keď môžeme byť na nejakej akcii. Ajde vaša pasa. Že kto je Jan Kočiš, slovenský profesionálny bike trial jazdca až z Popradu. Niečo páči, presne zaplieskať, nakričať, kľudne zapískať, aby... Kľudne zaplieskajte, hlasnejšie, robí to po pol rokoch. Máte výhodu, že už ste to skúšali v minulosti. A ja som tiež vlastne 2 roky na tom nesedel a ráno som dofúkal kolesa. No ale dobre, že na to, že mokasínka, ďakujem krásne, pekné leto, ahoj! Táto hneď. 40 športová výbava, športové komunity, veľa športové doplatky, takže nejaký zástupca. Pani Nekruz mali rozbať potvrdia. 44. úteka, vynikajúca. Alebo tam za prívez. Poď tam, tam dozadu. Máme to trička, nežrebuje, čo žrebuje tam je tam. Nebaj. Tak si to poťahá, ale to poviem, máme si to odsýpať ešte pán Adrián Pán. Tam máš čo, ale Radlera? A prvá cena, to je od Svet dronov. Ja teraz urobím malú reklamu, keď sa tam pozriete k tým záchodom alebo bufetom, tam vidíte 2 obrovské drony, to je firma Svet dronov. 36. A ja sa idem napiť, lebo som smedný, takže po reklame poviem to písmenko. A ako Adam. 36A ako Adam, od Svet dronov vyhráva dron. A vy ste z Trnovca? Hneď sa mi to aj zdalo. A o chvíľočku nás čaká vystúpenie Adriána Pána, čo predpokladá, že naša šarmantná moderátorka ešte nejakým spôsobom aj povie. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým a tí, čo ste nevyhrali, nevadí, máte šťastie v láske. Zbieram nôž v dlani
svetom lúčom.